Čaute, dnes sme na pokeci s Jakubom Hulíkom, známym ako Kulo, vychádzajúcou hviezdou stand-up komedy. Takže čau. Ahoj. My ťa sem pozvali, aby si nám povedal niečo o sebe, ako si začínal, prečo robíš to, čo robíš. Tak ja v prvom rade ďakujem za pozvanie. To malo. Tak začal som tým, že ešte kedysi, ja neviem, 3-4 roky dozadu som spravil videá, ktoré boli taká paródia na Farmár hľadá ženu a také podobné blbosti, čo bežia v televízii. A bavilo ma, vždycky sa mi ľúbilo, ja vidím kúslo v strihu, keď robíš videá a proste môžeš to zostrihať, dávať tam rôzne scény. Je to proste, vždycky mi to imponovalo, tak som začal robiť videá, ale potom som začal cítiť aj začal som mať vzťah k stand-up komedy. Spočiatku som si to nevedel predstaviť, pretože si hovorím, ako môže napríklad Eddie Murphy prísť a hodinu a pol byť na stage a rozprávať, zabávať ľudí a hovorím, ako to dokáže. Potom som zistil, že sa to dá pripraviť, vymyslíš vtipy a tak. Takže to nie je len taký darod. Musíš mať aj nejaké základy, ale na týchto základech musíte staviť. Ale každý má na niečo predpoklady, hej, takže musíš mať trošku, ale musíš na to makať, nie je to tak len, že prídeš a veľa ľudí, aj včera som bol svedkom toho, že niekto si to chce priskúsiť, stand-up komedy prvýkrát pred ľudí a myslí si, lebo ujala sa nejaká historka, s kamarátmi rozprával, sa strašne na tom smiali, až sa došťali skoro od smiechu a prišiel na stage a nikto nič. Je to proste, je to iné, no a myslel proste, že je vtipný. Áno. Je to rozdiel byť vtipný v spoločnosti a vtipný pred publikom. A ja som sa k tomu dostal tak, že ja som si začal písať taký scéna, začal som si písať vtipy, akože na živé vystúpenie. Lenže ja som vtedy pracoval ešte v Taliansku a nemal som to kde využiť. A tak tam mi len napadla v hlave taká myšlienka, že čo takto skúsiť hodiť na kameru. Taký stand-up na kameru a do toho dať ešte umerý smiech, aby som vyplnil tie hluché chvíľky. Tak som to spravil, ľudia sa to celkom ľúbilo, začali si to zdieľať a tak som išiel postupne. Potom pri treťom videu, ktoré bolo také moje jedno zo známejších, pornoškandál Jara Slávika, to mi zdieľal aj Rytmus, keď to našiel, ja som spamoval všetky stránky, tak to našiel v komentář si to pozerať, tak to mi pomohlo. No a potom už som sa začal trošku zlepšovať, začal som krátiť tie videá, začal som robiť väčšiu kadenciu vtipov, začal som potom robiť to, že som vyhodil ten umelý smiech a začal som to strihať, takže to hluché miesto som vystrihol a tak postupne to furt zlepšujem, teraz som pridal hudbu do pozadia a tak som sa nejako k tomu dostal. No. Takže tak prirodzené to bolo. Áno, tak postupne. A robím to preto, lebo jednak, že ma to baví, naplňa ma to a baví ma, keď zabávam ľudí, keď som na stage a publikum je super, ja som super, atmosféra je super, tak vtedy sa ti aj nechce ísť z toho stage dole. A ešte je pre mňa také veľké zadosťučinenie, taký skvelý feedback, keď mi niekto napíše na internete, že mu pomohli moje videá, že opäť som mu zlepšil deň, alebo ja neviem, že som chorý celý týždeň a vďaka tebe som cítim zdravší, alebo že mám chorého brata, že má nejakú poruchu alebo čo a teraz som celé dni smutný a ty si mi pomohol, takže toto je pre mňa také, sa cítim ako nejaký liečiteľ. Nie, že by som ako pomáhal ľuďom liečiť rakovinu, ale skôr akože je to niečo, keby som vyliečil plesne na nohách. Na to niečo také. Aké sú vlastne tvoje skúsenosti počas toho obdobia, čo ty to robíš s podnikavými ľuďmi tu na Slovensku, s našou mladou generáciou? Darí sa im, alebo chcú podnikať? Áno, dneska naša generácia je super v tom, že stále vymýšľajú všeličo možno, aby nemuseli robiť normálne, klasika, 8 hodín v robote, 5 dní do týždňa. Ale nečudujem sa, ako každý furt čo si vymýšľa. Niekto sa predáva, tuto si otvorí stánok s kebabom, len aby proste sám sebe pán, predáva kebab alebo ponožky alebo čo proste, je si sám sebe pán svojho času. Ale ľúbi sa mi, že ľudia stále niečo vymýšľajú, jednak ten svet je stále menší a menší tým, že internet, proste sme prepojení s celým svetom a sú šikovní ľudia. Ja mám všelijakých kamarátov, známych, ktorí v rôznych oblastiach nejako vynikajú, čiže je to športová oblasť alebo technologická oblasť, že s počítačmi niekto má na počítače, tak sa tomu venuje a za chvíľku sa dozvie, že robí pre Billa Gatesa alebo čo. Proste teraz myslím si, že je veľa podnikavých ľudí. Tým, že za socializmu, tak ja som toho moc nezažil za socializmu, teda respektíve nič, ale za socializmu sa to nedalo, vieš, ako si dokončil školu, dostal si byt, robotu a tým, že sú teraz tie hranice otvorené, možnosti sú otvorené, tak ľudia furt čo si vymýšľajú a každý si chce robiť sám na seba. Ale vlastne,
Na čom teraz ty pracuješ? Nejaké momentálne projekty? Čo plánuješ do budúcnosti? Plánujem teraz, chcem robiť, stále pracujem na videách nových, ale chcem robiť teraz nový štýl videa. Akože nie len klasika, že tam stojím a rozprávam, ale aj scénky. To, čo som vlastne, s čím som kedysi začínal, že som robil paródie, tak teraz sa k tomu trošku vrátim, že nejakú scénku. Teraz poviem príklad, že chcem robiť niečo ako teleshopping. Taký, to je všetko, čo prezradím, to mám stačí zatiaľ. A potom pracujem na nových stand-up materiáloch, pretože teraz som začal opäť vystupovať v silných rečiach, na Gorduliča, čo je v Bratislave. Každý druhý týždeň, to je, včera som tam bol a idem zase o 2 týždne, takže stále nový materiál treba pripravovať a postupne si na tom pracujem, no a ešte všelijaké kšefty si zháňam, keby ste chceli to si odmoderovať alebo na svadbu ma pozvať, tak ľudne. Ten náš projekt, čo hovoríš na Idea Starter, a ten náš projekt? Idea Starter je podľa mňa, keďže som aj spravil na to video. A upozorňujem divákov bezplatné. A bezplatné. Nebolo to žiadna platená reklama. Všetci ma označili, že sa mi ľúbilo, že... Aké predvídateľné. Nádejný komik sa stal reklamnou postavičkou. Ako si dobre zarobíš, nie? No a však aby by ste nezobrali tie peniaze za to, vieš, že rozoberali a pritom ja som za to nedostal. Spravil som to preto, lebo sa mi ľúbila tá myšlienka a lenže na Slovensku, aj v Česku, ale hlavne tak na Slovensku je to tak, že keď sa príde s niečím novým, veľa ľudí je podozrievavých. Môžem ísť teraz do Afriky a začať tam svojimi rukami krmiť decká černovské, ale aj tak tam si nájde negatívum v tom, že robí to preto, lebo... Aby si urobil nejakú reklamu. Robí si reklamu, alebo niečo podobné. Vždycky sa tam nájde nejaké to negatívum. Ale čo sa týka toho Idea Starter, tak ľúbi sa mi tá idea, lebo majú ľudia, ako som už spomínal, sú podnikaví ľudia, všelijakí, vedia si zohnať peniaze, ale niekedy to je fakt, že máš nejaký projekt, máš to dobre premyslené, ale nemáš kapitál. A toto si myslím, že je dobrá vec, pretože keďže môžu na to prispievať ľudia z celého sveta, tak tým je to dobré, že veľa ľudí tam môže byť nejaký potenciál, prispieje do toho a tým pádom ty si vyzbieraš peniaze, ktoré potrebuješ, nejako odmeníš za to, že mu niečo dáš, nejaký letáčik za to, alebo voľné vstupenky na prezentáciu. Ale akože osobne si myslím, že je to veľmi dobrý projekt pre takých, ktorí zháňajú peniaze na svoj nápad, na svoj projekt, ktorý chcú realizovať. Takže ja si osobne myslím, že by som to poradil každému, kto má nejaký nápad, ktorý by chcel zrealizovať, ale nemá na to potrebný kapitál. Tak by som ti poďakoval za tento rozhovor. Aby si chcel niečo dodať, môžeš dodať. Nejakú neplatenú reklamu, hej, alebo hejteri budú zase niečo. Robte to, čo vás baví a netrápte sa blbostami. Pozrite sa, aké je to krásne. Čo k životu potrebujete, že? A to sme v Dubnici. Tak, ďakujem za tento dnešný rozhovor. Nech sa ti darí. Ja ďakujem za pozvanie, nech sa vám darí a dúfam, že bude veľa ľudí s dobrými nápadmi, ktorí použijú Idea Starter. Ďakujeme. Majte sa pekne.